Dobrý den, jmenuji se Lukáš Krejčů a jsem business development manažer ve společnosti Hikvision. Je tady se mnou ještě kolega Martin Vrbičan, který zde pracuje jako Key Account Manager, a dneska se nacházíme na veletrhu ISE v Barceloně, kde vám představíme vše z oblasti AV techniky, co Hikvision nabízí. Tak pojďme na to. Návštěvníci našeho stánku mohou u vstupu pohlédnout a podlehnout půvabu španělské kultury při sledování tanečního vystoupení a strhující grafiky na naší 8K COB stěně. Kromě výjimečně nízké spotřeby se naše COB ledky chlubí prvenstvím spočívajícím v jednotné kalibraci modulů, což zrychluje instalaci a eliminuje potřebu dodatečné kalibrace při případné výměně LED-diodů. Vítajte v našej LED zóne zameranej pre vonkajšie prostredie, kde vám ukážeme odolnosť našich vodotesných vonkajších LED obrazoviek s krytím IP68. Model Lumi Ultra má vynikajúci odvod tepla, čo umožňuje prevádzku pri teplotách od -40 do plus 60 stupňov Celzia. Ponúka vysokú kvalitu obrazu s jasom až 10 000 nitov a minimálnou degradáciou jasu aj po 5 rokoch používania. Rad Lumi Ultra sa vyznačuje robustnou a ľahkou konštrukciou, nízkou spotrebou energie a jednoduchou inštaláciou. Vo vzdelávacej zóne nájdete najnovšie interaktívne displeje WonderHub s certifikátom EDLA. Sú určené pre inteligentné hybridné učebne a sú k dispozícii vo veľkostiach 65 až 86 palcov. Displej je vybavený 7 prispôsobiteľnými tlačidlami na prednom paneli na rýchly prístup k funkciám, ako je zapnutie, vypnutie, ovládanie hlasitosti, návrat na domovskú obrazovku a ďalšie. Modely rady Value ponúkajú 31 jazykových mutácií. Súčasťou balenia je aj odolný stylus pre plynulé písanie, presne tak, ako keby ste písali na papier. Samozrejmosťou je prihlasovanie sa pomocou RFID karty. Okrem vývoja v portfóliu dotykových zariadení sme vyvinuli aj kompletné riešenie pre učebne Hikvision Smart Education Solution. Učitelia sa tak môžu viac sústrediť na samotný vyučovací proces a poskytovať kvalitné vzdelávanie širšiemu okruhu žiakov, vrátane tých mimo tradičnej triedy. V našich experience zónách si můžete zblízka prohlédnout revoluční 5. generaci LED displejů, které jsou ideální pro dispečinky, zasedací místnosti, auly, kolaborativní prostory a pohlcující firemní showroomy. Nová generace LED kabinetů představuje průlom v AV průmyslu. Díky sjednocené platformě, která podporuje 3 různé technologie lampových technologií: SMD, HOB a COB. V kombinaci s Hikvision LED řídícím systémem se jedná o nejúspornější a nejtěžší LED obrazovku na trhu. Hikvision je také prvním globálním výrobce LED displejů, který získal zelený certifikát od TÜV Rheinland pro více než 16 svých LED produktů. Podívejte se na naši vylepšenou Flex LED řadu displejů, která díky technologii Cut Edge přináší maximální flexibilitu pro jakékoliv maloobchodní prostředí. Díky různým velikostem kabinetů a pixelovým roztečím lze tyto displeje instalovat horizontálně, vertikálně nebo dokonce s 10% zakřivením na delší straně. Navíc, jak vidíte zde, je možné kombinovat různé velikosti a vytvořit tak ještě kreativnější LED instalace. Objavte nový 135-palcový displej Hikvision All-in-One LED, ktorý môže byť vybavený technológiou COB LED, ako môžete vidieť priamo tu, alebo našou ochrannou technológiou HOV. Tieto All-in-One LED displeje sa ľahšie a rýchlejšie inštalujú, a to buď priamo na stenu, alebo s elegantne navrhnutým stojanom. Displeje sú k dispozícii v 3 veľkostiach 108, 135 a 162 palcov. Riešenie zahŕňa duálny systém, 4 režimy zobrazenia a bezdrôtové pripojenie. Interaktívne displeje Hikvision radu WonderHub Ultra boli rozšírené o 98-palcovú uhlopriečku displeja, aby sa zlepšilo celkové prostredie stretnutia. Umožňuje totiž účastníkov jednoducho zdieľať a vyjadrovať svoje myšlienky, aj keď sa nachádzajú na rôznych miestach. Vďaka tomu sú stretnutia na diaľku oveľa pútavejšie a interaktívnejšie. Séria Ultra bola rozšírená o uhlopriečku displeja 98 palcov a obsahuje certifikát EDLA. Hikvision se rozhodl rozšířit stojaté vody audioproduktů pro konferenční místnosti a já vám s radostí můžu představit, na co se můžete těšit. Kromě zesilovačů a reproduktorů zde máme třeba stropní mikrofonní kazetu se 128 mikrofony a něco mi říká, že se brzy dočkáme i celé řady dalších produktů.
Pojďme se nyní podívat na zbrusunový line-up Digital Signage produktů. Všechny spoléhají na System on Chip s Android 13 a kromě on-wall modelů ve všech obvyklých uhlopříčkách jsme připravili také high brightness modely nebo malé dotykové displeje. Osobně se však nejvíce těším na kioskové floor standing modely, především na jejich verze s kapacitní dotykovou vrstvou. Snad můžu prozradit, že se kolegové při cenotvorbě opravdu předvedli a poměr cena výkon bude doslova parádní. S LED poster displejom od spoločnosti Hikvision môžete skutočne využiť svoju kreativitu, ako vidíte tu. Môžete vytvárať kreatívne návrhy na montáž na stenu s rôznymi zostavami, alebo ak chcete použiť jedno zariadenie na mobilnom stojane. LED poster je integrovaný LED displej so zabudovaným LED kontrolerom a vizualizačným systémom. Okrem pohodlnej inštalácie a všestrannej použiteľnosti využíva jedinečnú technológiu HOB spoločnosti Hikvision. Táto technológia pokrýva povrch LED diod vrstvou lepidla, ktorá výrazne zvyšuje úroveň ochrany a zároveň zlepšuje niektoré optické vlastnosti. LED poster má jas 600 nitov a ponúka na výber rôzne jemné rozlíšenia pixelov, ktoré sú vhodné na optimálne zobrazenie v situáciách, ako sú maloobchodné predajne, výstavy, priestory alebo budovy, kde sa nachádzajú tradičné nápisy a svetelné boxy. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a ak sme sa s vami tento rok nestretli, dúfame, že si náš stánok nenecháte ujsť na budúci rok. Majte sa!